Dnes ráno sme sa presunuli do centrály Hilty v Lichtensteinsku, kde si budeme môcť odskúšať rôzne novinky. Vidieť toľko nového náradia pokope je pre mňa obrovská slasť. Mám chuť vyskúšať každé jedno, ale bohužiaľ toľko času určite nebude. No a samozrejme uvidíte mnohé porovnania a tiež výkon použitie rôznych zariadení. Máme tu minimálne pokosové píly, vrtačky, rázové úťahováky, novinkou je obrovská pokosová píla, množstvo drobného ručného náradia, samozrejme segment vrtania a sekania sa znova rozrástkov. No a taktiež sú tu ďalšie